Počuli ste už túto radosnú správu? Narodil sa Ježiško. Áno, na Vianoce oslavujeme jeho narodenie. A ako sa to pred 2000 rokmi v Betleheme naozaj stalo, vám dnes priblížime v tejto jazykovej dobrosti. Tak teda pozorne počúvajme. Evangelista Lukáš píše: V tých dňoch išiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. Keď porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do klínov a uložila do jaslí, lebo pre nich nebolo miesta v hospíci. Bola tmavá noc a zrazu. Horí jasná zvizda, z neba zašvítila, vtedy prečistá diva syna porodila. Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov,
zvelebovali Boha a hovorili: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Stávajte, pastieri, berte sa hor, aká to novina, dajte pozor, aké to zázraky javia sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysoko v takej žiari. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako anjel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš v Betleheme, Ježiš malý, ktorého od dávna ste čakali. Idite a nájdite kráľa kráľov, Ježiška malého pána pánov. V mestečku Betleheme, jaslička na slame, leží nás Spasiteľ narodený, v chudobných plienočkách položený. Keď anjeli odišli od nich do neba, pastieri si povedali: Poďme teda do Betlehema a pozrime, čo sa to stalo, ako nám to oznámil Pán. Poponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasli. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Ale Mária zachovávala všetky tieto slova vo svojom srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď sa za čias kráľa Herodesa v judejskom Betleheme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu a pýtali sa: Kde je ten novonarodený židovský kráľ? Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Keď to počul kráľ Herodes, rozrušil sa a celý Jeruzalem s ním. Zvolal všetkých veľkňazov a zákonníkov ľudu a vyzvedal sa od nich, kde sa má narodiť Mesiáš. Oni mi povedali: v judejskom Betleheme, lebo tak píše prorok. A ty, Betlehem, v judejskej krajine, my ako nie si najmenší medzi poprednými mestami Judei, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud, Izrael. Tu si dal Herodes potajomky zavolať mudrcov a podrobne sa ich povypytoval, kedy sa im zjavila hviezda. Potom ich poslal do Betlehema a povedal: Choďte a dôkladne sa vypytujte na dieťa. Keď ho nájdete, oznámte mi, aby som sa mu aj ja šiel pokloniť. Oni kráľa vypočuli a odišli. A hľa, hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou jeho matkou, padli na zem a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje poklanice a dali mu dary: zlato, kadidlo a